Challenge Day, alebo po našom vyzývací deň, je podujatie, ktoré sa organizuje dodnes pod heslom 15 minút pre seba a pre svoje mesto. Základná myšlienka je jednoduchá. Zapojiť počas jedného dňa na území mesta do aktívneho pohybu alebo športovania čo najviac ľudí, a to aspoň po dobu 15 minút. Pre zvýšenie príťažlivosti sa pridáva súťaž s porovnateľným mestom. V hre je hrdosť a česť mesta, pretože v meste porazeného na radnici má týždeň viať vlajka víťaza. Do podujatia Challenge Day sa mesto Žarnovica zapojilo poprvýkrát, ale nie naposledy, v roku 1995. Keď sa Challenge Day organizuje jeden deň, v Žarnovici bol v roku 1995 program dvojdňový, a to 30. a 31. mája. V predvečer samotného športovania sa na štadióne konal futbalový zápas. Súperili medzi sebou družstvo v červených dresoch, zložené zo zamestnancov miestnej samosprávy a štátnej správy, teda mestského úradu, mestského podniku bytového hospodárstva, mestskej polície a obvodného úradu, vedené inžinierom Petrom Mikuškom. Na druhej strane družstvo v zelených dresoch, zložené prevažne z podnikateľov, vedené inžinierom Jánom Tomášom. Zápas rozhodoval Ján Hajnovič starší. Terén bol po výdatnom lejaku ťažký, čo ale obom mužstvám neubralo na bojovnosti. Hralo sa ofenzívne a obaja brankári, Pavol Mesiarik i Jaroslav Štefanča, boli stále v permanencii. Filmové zábery sú z prvého polčasu. Po góle Ivana Forgáča na začiatku záznamu nasledovali presné zásahy mestských policajtov Jaroslava Muhu, Jaroslava Považana a opäť Jaroslava Muhu. Po obliehaní bránky úradníkov skóroval zasa Radoslav Maruška. Zápas skončil výsledkom 8-3 v prospech úradníckého družstva. Celé mužstva kopali ešte jedenástky, kde boli úspešnejší podnikatelia v pomere 7-6. Thank you.
Ale ní je všetko z podujatia Challenge Day v roku 1995. Ako bolo spomenuté, podujatie pokračovalo na druhý deň a my sa s týmto pokračovaním oboznámime o týždeň neskôr.